Dermaspa kozmetika. Výraznejší efekt, rýchlejší efekt, možno 2, 3, viacnásobne rýchlejšie výsledky toho, čo chcete na pleti dosiahnuť, ako by ste to dosiahli bez používania práve tejto oblasti, čo je Dermaspa kozmetika. Povedzme si, čo to vlastne je. Strašne veľa žien využíva rôzne kozmetické zákroky na pleti, pretože chcú vyzerať dobre, ale veľké percento z nich už vidí, že nemá to len ten estetický efekt, ale hlavne to má z určitého hľadiska po zdravotnej stránke nie dobrý vplyv na zdravie. A ten výsledok není taký dlhodobý, ale postupne sa odburáva a jednoducho tie ženy nie sú spokojné s tými výsledkami. Ženy sa chcú naďalej o seba starať a mať krásne výsledky, ale chceli by to aj iným spôsobom. V 2010 si toto začali vedci všímať a začali v podstate vyvíjať taký patent prípravkov alebo kozmetiky, ktorá by bola totálne nabombovaná zložkami, ktoré vplývajú na pleť, ale zároveň veľmi bezpečná na to, aby ju ženy mohli používať doma. Je to proste obrovská nálož jednotlivých zložiek, ktorá rieši vždy len jeden konkrétny problém na pleti. Ešte raz dôrazním, nie je to základná starostlivosť, ale je to doplnková starostlivosť. Predstavte si niečo také, ako keď chcete riešiť pigmentové flaky, nejdete si to spraviť do salónu laserom, ale pigmentový flak, taký ten bežný, ktorý nie je veľmi silný a hlboký v pokožke, keď je pokožka naozaj poškodená veľmi hlboko, tak taký bežný pigmentový flak bez tejto Dermaspa kozmetiky budete riešiť 2 roky. Než ho dostanete naozaj preč. Dermaspa je taký urýchlovač, kto pozná Sonika, hej, že z 0 na 100 za sekundu, tak s touto kozmetikou si predstavte, že tento dvojročný cyklus skrátite na povedzme 9 mesiacov. Dermaspa kozmetika predstavuje produkty, ktoré naozaj majú v sebe obrovskú koncentráciu určitých konkrétnych látok, ktoré vždy riešia len teda jeden problém. To je koncentrácia, ktorá sa používa, alebo je podobná tomu, čo sa používa v kozmetických či estetických salónoch, ale tým, že sú zapúzdrené tieto látky, sú natoľko bezpečné, že je úplne v poriadku používať ich doma a tieto výsledky dosiahnete aj s touto kozmetikou. Cielene zrýchli vyriešenie toho problému, ktorý na pleti s ňou ideme riešiť. Či už sú to vrásky, pigmentové flaky, rozacea, alebo je to naozaj hĺbkovo dehydrovaná pokožka. Z takej štatistiky z roku 2023 vyplýva, že cez 2 milióny v tom roku cez 2 milióny žien používa pravidelne túto Dermaspa kozmetiku a z týchto 2 miliónov žien cez 85% uviedlo, že už po 6 týždňoch videli viditeľné zlepšenie textúry pokožky, to znamená, pleť bola napnutejšia, jemnejšia. Viditeľne videli, že tá kozmetika naozaj s tou pleťou pracuje. Cez 70% žien uviedlo, že sa výrazne zlepšil stav ich rozáceí po tomto období. Rozácea je dnes celosvetový boom, je to obrovský problém, hlavne sa posunuli táto veková kategória k oveľa nižším ročníkom. Ja si myslím, že veľká vďaka v úvodzovkách patrí micelárkam, ktoré sa masovo začali používať na odličovanie. Ono je to v poriadku, micelárka je veľký pomocník, ale treba ju správnym spôsobom z plete odstraňovať, aby vám nezačala jednoducho likvidovať a ničiť ten hydrolipidický povrch, ktorý na povrchu pokožky máte. Tieto produkty Dermaspa idú v kategórii starostlivosti o pleť, takže máte čistenie, tonikum, hneď po tonikum idú tieto produkty, práve preto, že po tom čistení je tá pleť pripravená najlepšie a oni sa dostávajú úplne najhlbšie do tej druhej vrstvy pokožky, o ktorej sme si hovorili, kde cieľene budú robiť tú svoju prácu. Čiže preto idú sem a až za nimi nasledujú krémy, sér a tak ďalej. Dám vám taký príklad. Naozaj teda riešia iba vždycky cieľene jeden problém a preto sa pridávajú do tej starostlivosti. Keď je žena, ktorá má naozaj dehydrovanú pokožku, že to cíti, ako ju pne, svrbí, alebo až tak suší tá pokožka, tak keď pridá produkty z Dermaspa, už po takých 6 týždňoch cíti vyslovene, že tá pleť je zahydratovaná a úplne sa jej upokojí.
Bez tejto kozmetiky by sme takúto pleť upokojovali a hydratovali aj pol roka. Pokiaľ už k pigmentovým flakom už som vám povedala, pokiaľ sú to ženy, ktoré pridávajú protivráskovú starostlivosť z Dermaspa kozmetiky, ku tej, ktorú už používajú, tak až 85% hlbokých vrások sa vám s touto kozmetikou zjemní už taktiež po 6 týždňoch, ale naozaj dennodennej pravidelnej starostlivosti. A ktoré sme ešte nepovedali, seborea, začervenanie. Ženy, ktoré trápia, tie začervenalé líčka sú celé také precitlivé. Tak často, keď nasadia Dermaspa kozmetiku, namiesto takých 9 mesiacov, kde naozaj by ste sťahovali tú červeň veľmi, veľmi pomaly, tak s týmto to urýchlite na také 2 až 3 mesiace. Čo sa týka teda kozmetiky, alebo teda Dermaspa kozmetiky, ja si myslím, že je to 15 sekúnd ráno, 15 večer navyše, ale niekoľkonásobné zrýchlenie výsledkov a toho, čo chcete na pokožke dosiahnuť. Výsledky, ktoré môžete takto rýchlo dosiahnuť, vás určite presvedčia, že ste urobili správny krok. Dám vám príklad, rozhodnete sa schudnúť 20 kg, pôjdete za trenérom a on vám povie, že to budete chudnúť 2 roky. Pôjdeme pomalinky, tak aby sme si neubližkali po kilečku, po pol kilečku mesačne. Kto vydrží 2 roky radikálne, striktne sa dodržiavať všetko tak, aby sme na sebe videli tých 20 kg po mesiaci, ani po 2, ani po 3. Ten výsledok týmto tempom vás nebude motivovať k tomu, aby ste to dodržali. Ale keď nastavíte správnu techniku, správnu starostlivosť tak, že vám niekto povie, že máme to za 3/4 roka zo seba, to pôjde do toho každý a nadšene, pretože jednoducho ten výsledok už po 1. mesiaci bude tak obrovský a viditeľný, že vás to bude motivovať vydržať to ďalej. A presne týmto spôsobom funguje aj tá Dermaspa. Pokiaľ chcete mať na tej pokožke naozaj tie výsledky rýchle, viditeľné, aby to sa bol spokojná, určite vám odporúčam zaradiť ju do dennej starostlivosti. Ak si nie ste istá, ako to správne urobiť, alebo ktorý z týchto produktov je pre vás ten najvhodnejší, opäť platí, napíšte mi správu, individuálne súkromne to s každou prekonzultujem.